Paragraf 100 neplatnosť vodičského preukazu. 1. Vodičský preukaz je neplatný, ak uplynula jeho platnosť podľa paragraf 143 bytov ODS 2 alebo 3. B. Obsahuje neoprávnene vykonané zmeny. C. Údaje v ňom uvedené nezodpovedajú skutočnosti. D. Údaje v ňom uvedené nie je možné identifikovať. E. Držiteľ nahlási jeho stratu alebo odcudzenie. F. Za tento bol vydaný nový vodičský preukaz podľa 2. Vodičský preukaz je neplatný aj vtedy, ak paragraf 95 ODS 3 a jeho držiteľ je držiteľom aj iného platného vodičského preukazu, ktorý bol vydaný skôr. B. Jeho držiteľ zomrel alebo bol vyhlásený za mŕtvého. C. Bol vydaný v rozpore so zákonom. D. Sa jeho držiteľ vzdal vodičského oprávnenia. E. Vodičské oprávnenie v ňom uvedené sa odobralo alebo obmedzilo. 3. Vodičský preukaz sa považuje za neplatný v čase, v ktorom má jeho držiteľ súdom uložené ochranné liečenie 45, alebo v ktorom má súdom alebo iným príslušným orgánom uložený zákaz činnosti viesť motorové vozidlo. 4. Vodičský preukaz sa považuje za neplatný, ak nie je splnená povinnosť podľa alebo paragraf 91 ODS 6 alebo ak je zadržaný podľa paragraf 70 ODS 5.